Tak, że jest zdrowiedziami w kombinarzu, bardziej zwykle jest rojał. A dneska to mam straszną pecičku pre nás pripravil ďalší parádny dečik. No ma z myšky ja som točil takú tú halenge, že o legendary. A ja som si zabudol prehodiť dek. Zapol som normálny súboj a pozeraj sa, jak to dopadlo. Ja som zapol súboj a zrazu, že do faka, ja som si nezmenil dek. Ježiši, tak to je rip. To som asi prehral, lebo o legendary, to som v živote nevyhral. Takže ale vyskúšame nejaký ten zápasík. Možno to vyjde. Stiším si zvuk, lebo hluchnem z toho minera, ak tam hodil to minera z toho lopatu. Tak to mi odpalilo uši skoro. Pozeraj, banditka krásne mláti. Princezna si udrela. Ja som ho takto obsekával stále minerom. Mal som ešte Grave, ktorého som vyťahol niekedy ku koncu, tuším. Bránil som krásne, najdvička je super na bránenie, nemá tam tých netopierov. Parádny dečik, Sparky na Gianta. Gianta by som si zobral a stále som si ho bral tým Sparkym. A v podstate ho nevedel zautočiť, lebo chápeš, na Gianta som mal Sparkyho. A minerom som ho furt mohol obsekávať. Ja som mal vlastne stále ten svoj istý systém, dať Sparkyho za to nejaké hovadiny. A ideme si, točíme to furt. Pozdraví, tornádo. Čo? Ako čo? Tornádo? Vážne? Ako zbavil sa mi všetkého, ale furt vyhrávam, chápeš? A furt sa zločilo to isté. On dal furt to isté, ja som furt tým istým bránil, potom som dal minera. On dal to isté, ja som to obránil, minera. Jak retarní. Zase Giant Sparky, bam bam, a ideme na jednička. Furt to isté, ako pri kliplici. Normálne jeho, nech sa volá Nevermore, ale ja si takýto zápas ešte zahrám. Ja si takýto zápas All Legendary ešte zahrám a uvidíme, či to bol skill, alebo len šťastie. Toto momente sa mi ja už snažil brániť, tak tam furt začal k tomu minerovi šlahol a ja som zneistil, vyhrám toto ešte vôbec. Keď zistil, jak sa bráni miner a dá mi tam Grave'a, v tom momente som si uvedomil, tuším, že aj ja mám Graveyard. Konečne ako mi ukázané, ty čo, ty koň, aj ty máš Graveyard, môžeš ho používať, áno. Tak aj keď prehrávam, pozeraj sa, toto bol kľúčový moment, keď som sa zbavil tej jednotky, ktorá bola pri Vinerovi a mlátim mu do tej vežičky krásne. Ešte som si uvedomil, že mám Graveyard, dal som ho tam a toto je jeho ender šlus, pretože tam má skopec kostnicu na veži. Domlátil som ho jak takého hada. Tu máš, pozeraj sa, ja už sa smejem, že ja to vážne asi vyhrám, tu máš. What the fuck? O legendary, chlapci, o legendary. Legendárne deky už nie sú také ako kedysi, že máš 8 legendárnych kard a musíš hrať presne s nimi. Tu máš asi už 11 legendáriek. 12 dokonca ich tam je. Ja dokonca nejaké môžem level upnúť takého tohto elektrovizda, aby som level upol ako... Toto je taký, vieš, pay to lose deck by som to nazval. Toto je pre ľudí, ktorí sú pay to lose. Okopinuj si kľudne, keď si pay to lose hráč, copy paste. Môžem ísť na to. Princezna, čakám na tú poslednú. Má som trika po sebe v šope, som mu kúpeu, jak taký správny petulus hráč. Čakám na desiatu. Čakám stále, aby ju nezabil log na level 2. To vysmiem kardeho potom. Poďme battle. Ku koncu si otvoríme ešte klan čestku, dáme requiesta na Hoga, zbieram Hoga a poďme niekoho rozbiť. Jak takého hada. Jak takého hada, toto rozsypaný čaj, jak z takej čajovej čestky, keď vypadol. No máme tu takéto krásny začiatok. Budeme mať také kombo, že drevorúbač plus do toho graveyard, hej, tak toto rozdelíme. A teraz sme ti, čo mám robiť teraz a bum, bum, bum a vieš dole. Počkaj takto banditka, znič mi toho Hoga, znič toho Hoga. Zervi ho, banditka, no tak čo si, čajová. Takto princezu na tým minionov. Bum, bum, pome, nenechaj sa rozbiť. Nenechaj sa rozbiť, princeza, nenechaj sa rozbiť. O, už si, dobre, on mne ide po veži a ja mu ide po veži, hej. Veža za vežu, oko za zub, pozeraj sa, bum, bum. Do kilo, ale veža aj dole. Nevadí, nenechá sa rozrušiť nejakou vežou dole. To nič neznamená, hej? Dáš elektrovizarda a pôjdeš ďalej, máš stále Sparkyho ako také eso v rukáve. Eso v rukávniku nafukovacom. No poď môj, nedíži môjho. Elektrovizarda, no tak, chlapče, nebuď had. Dobre, pohoda. Teraz Sparky pred elektrovizarda. A pome, potlač mi toho Sparkyho. Poď na to a teraz sa au, do kill, on ma zapa. No to si Sparky moc nevystrelil teda, ako to bolo veľmi zlé toto. Nevadí, tuším má dobrý deck na mňa, ale ríka sa, že nemôže byť dobrý deck, môže byť iba dobrý hráč. A to si dnes ukážeme. Skúsime ešte sa najdvič. Ha, a ideme najdvička moja, krásna. No, poďme ho zerva tohto hada. Poďme ukázať, ak sa hrá dojú Clash. Takto krásna najdvička. Princezna, a ja nie, princezna nie. Toto dobre dal tým minionov. Tu jak vyťahol, a pozeraj sa, poďte kostlivci moji. Ježiši, no tak ale, nevadí, nevadí. On mi zamrazil veže a čo ako, mám tam Lumberjacka, ty trollko. Tým minerom musím obsekávať, furt doň ho. A do nej, poď ešte minerom, zerví ho toho hada. Prečo princeza nepali po tým minionom, nechápeš to proste, že máš tam minionov. Pane bože, princezna, ja chcem dať level 4 a ty si úplne prepnutá. Dobre, toto sa nestalo, zápas sa neodohral. To si nevidel. Ďalší rozšipený čaj mi tu plače ako, že čo ako. Pozeraj sa, princezna, jak máti. Ježiši, princezna, ho, wow. Zerví, poď ešte moja princezna, pozeraj sa, polka veže dole, Sparky je do útoku, ja zemrem, ježiši, princezna obrala práve polku veže obrala tá princezna, ide ďalej, nezastaviteľná princezna v akcii, ježiši, princezna nezastaviteľná, princezna nesmrteľná, princezna je úžasná, tá je moja, teraz čo mám robiť akože, teraz čo? A teraz môžem akurát tak plakať. Rejžnú tí minioni, no čus. Dobre, to bolo, že GG. Ale ešte máš tú princeznu. To je základ. Ti ríkam, daj si do nejakého princeznu. To čo robí s týmito sprostostiami tuto? Bo ja mu to urvem. Asi mu to urvem.
Nie dawa ta Goblin Ganga, nie! No teraz czy to ma tak, ten ma tak zerwę. Tento typek ma tak zerwę. No poczcie Snydrich, pięknie tam teraz na balsy, nie dopierą. A on teraz nie dopierą, ano. A poczcie, teraz poczcie. Teraz ma szansa. Jedeme dalej, nie dawaj tam tuto ryżałku wadnu, ježiši! No to sa mi prestáva páčiť toto, čo sa tu práve odohráva. Dáme aj Sparkoša. Aj keď na tých, no neviem, či to bol dobrý nápad na tých kostýl usledovať Sparkyho. Aha. Dobre, dobrý nápad, Fifčo. Na kostýlcov je dobrý Sparky. To áno. Kieho, ale nezabíjaj ma tu. Poďme ho zervať, prosím ťa. Poďme ho zervať, prosím ťa. Pekne Grave zničí aj Wizarda. No a trošku aj tú vejčku by sme mohli dať dole, lebo málo času. Už nemáme my veľa času na zničenie tej vežičky. Prosím ťa, už by si ju mohol zervať. Oh shit, zervi vežu, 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 vežu zervi, Ježiši Kriste, no daj ju dole, daj to dole! Nie, nevadí, nevadí. Fifčo asi klesne do druhej arény. Zakadrojú klešle, nevzdávať sa. Nevzdávať sa nikdy, aj keď až proti hackerovi. Hráš tu proti hackerovi, ale nemôžeš sa vzdať. Petr, keď sa vzdáš, tak dokážeš tým super, vieš, že si slaboch. Si slaboch a nemáš na to vyhrať. Ale ty to dokážeš. Goblin Gang ťa nemôže zastaviť. Nejaký zastratý Goblin Gang. Gang goblinský ťa nemôže zastaviť. Dáš tam graveyarda a ukážeš mu svoju skrytú silu. Poďte, poďte môj krásny. Zervite ho. Knighta. Kto používa Knighta? Zerví mu ho, ty mi nedopier mi. Bam, bam, bam. Krásne. Ježiši Kriste, toto je taký epičný zápas. Ja hrám už iba o Legendary. Serem na ten môj opedek. Ja hrám o Legendary. Nechcem mu zervať kolik si elektor, ja mu zerve vežu. A to čo si chce ukázať tými mušketami? Že akože lepší? Že akože on má 3? Zerví mu ten Butleram. Butleram mu zerví. Ježiši Kriste, vy ste taký vadný. Teraz to chce vlaku, vlaký útok. Vlaky, pučisko, a poď, banditka, banditka, bum! Oh shit, ty goblinov tam má na nič, to tam má na fakes, to tam musíš hľadať Electro Wizarda, alebo princesnu, alebo také voláčo. Poďme princesna, teraz sa ukážeme. Miner, teraz neví čo skorej, teraz neví čo robiť, typek neví čo robiť už. No teraz ja tiež neviem čo môcť robiť, lebo aha, no, tak ručia sa na mňa 3 muškety, to poriešime aj z takto. Nestrieľa na mňa na väžu, hlavne nestrieľa na väžu. To som si pomohel, tuším najvácej. Sparkoš, bum, udri si, ježiš, ty si vadný, bum. Ty vole! On je vádze spomalený, jak ja ten Sparky, to nemyslíš vážne? Ja som si myslel, že na tomto svete nič spomalnejšie ako neexistuje, ale Sparky to dokázal. Špina! S hackerom hrať. Nestrácaj nádej, nestrácaj sny, nemôžeš to vôbec stratiť. Teraz mám ideálny starting deck, dáš bam a boom. Ja už tu Legendary Challenge musím vyhrať. To nemôže byť taký ťažký. Pozeraj sa! Pozeraj sa! Ježiši! Áno, ty pekne normálne ho lahol na klavesnicu, jak to so mnohem vyťahol princesu s minerom. On to nezvládol psychicky, tento nával princesný. A minera nezvládol to, on to nezvládol to psychicky, to nezvládol proste. A poďme Sparky, pozeraj sa, jak ho ničíme, Ježiši. On nevie, jak zareagovať ani, on je úplne zo zmetený, on nevie teraz, čo spraviť. On nevie čo, skorej, on normálne zmedený sa ma videl princesnu s minerom a on je typiek úplne chudák zúfalý. Čo teraz mám robiť? Čo mám teraz? Čo mám teraz robiť? Pozeraj sa, o Legendary útok, Pip, čo pome? Sparky, udri si, kde si? Sparky zemrel, nevadí, pome, nájdi mi. A vádeč, kávieš, je to tam! Ja som vedel, že to nás dokáže, ja som vedel, že to nás dokáže, toto. Ježiši, ja som vedel, že sa teraz podarí. Pome ešte, dokázať, že... Máme na to. Miner zase. Toho minulé odstrašilo. Miner a princesna toho dostalo. Toho zničilo. Pozeraj, on nevie, jak na to reagovať. On nevie, čo robiť vôbec. On je strašne zmedený z toho. Electro Wizard sem. Serem na ľavú stranu. Serem na ľavú stranu. Hog Rider. Hogsider. Chod do fakes. Hogsider. Zerví ho! Zerví, výborne chlapci, toto je topka, toto ti ríkam, toto je budúcnosť Royal Clashu. O Legendary, poď buchni si, ale Nightwitch, či si Nightwitch, nezerví mi väžu, nezerví mi väžu, nezerví mi väžu, Minerko môj krásny, poď, není rejtnutý, škoda. Well played, nemusí mi také ríkať, ďakujem, viem o tom chlapče, viem o tom, ja viem, že to viem hrať, toto ako čo, Electro Wizard? S tým hogom u mňa nezaboduješ, chlapče. S tým hogom u mňa nezaboduješ, hej? Raz si maximálne buchne. Špinavec. Graveyard, ideme. Vyjde Wizard na veži. Není. Nevadí, je tam Grave. Po, krásne, udrite si, udrite, chlapci, chlapci. Bože, ja budem plakať. Bože, ja budem plakať. Ježiši. Bum, banditka, moja žena krásna. Základy mať nejakú dobrú ženu v deku. Bum, ježiši, banditka, ja... Ja zemrem, pozeraj sa, koľko mu ostáva. No ma je čestne, že by som vyhral. Ako nekričím hop, kým neudieram. Ale ako je to celkom reálne možno aj. Čo teraz? Teraz treba tohto, treba ho zabrzdiť. Zabrzdi ho! Zap! Zap, sáno, zabrzdi mi ho. Pekne, a Nightwitchka krásne nedopierí. Ježiši, ja zomrem, toto je tak krásne ide. Tak krásne, všetko fakt, či mi sa cenom aj plakať z toho. Ježiši, to je také krásne. Pozor, ide sem trolko sem ide. Hogo, skoro jak hobo, ide sem hogo, pozor chlapci, ježiši, to musím nejak zervať, to už neexisting, aby som toto prehral teraz, sústreť sa, Fifčo,
Fibjo, pome. Ja są taki nerwozny teraz, upone. Rozklepany, co teraz? Co teraz mam robić? To jeden miner, poczekaj, dam mu to na wieżu. Teraz minerko, udry si, prosím ťa. To ten kluczowy moment zapasu, udry si do tej wieży. Ano, jeszcze jeden hit, Ježiši Kriste. Teraz no, ubraníme. Chlapci, pozor na toho hojka, nemôže si udrieť. Ježiši, zabij ho. Ano. Bam. Ja som to vedel. Čo sa teraz podarí? O legendary. Ježiši. Chlapci, Crown Česká, nejaká princesa nebude za odmenu. Za odmenu princezna. Škoda, ešte vo Fričeska princezna. Není tam. Vo Fričeske druhá princezna. Není tam. Ešte môže byť stále túto, stále tam dosť veľká šanca. Asi 0,5%. Nevadí, ešte Golden Česká. Ja to cítim. Není tam, ale ešte tu ostáva Klan Česká. Chlapci, Klan Česká. Ak dáš poriadny hype, teraz si podrž takto palec, Majíček si strž do úst a vtedy padajú legendy z Klan Česky. Pozeraj sa na to. Vtedy padajú legendy. Barbarejani. Áno. Ešte k tomu Bowler. Poď Mortar. Není tam. Nefunguje mi to. Tak som sa snažil, hrám o legendary decky. Majíček do úst a ešte to nefunguje. Nevadí ľudia, ja budem veriť v to, že ako správny Paytulus hráč s týmto dekom mi padne princezna zajtra v šope a dáme si krásny level 10, 4, 8. Ľudia, už to lepšie dneska nebude. Ak sa ti páčil dek, tak vyskúšaj, daj mi vedieť, ak to s ním išlo. Budem rád za každé lajky, obie zielačky a takéto zrandy. Majte pekne, ľudce sa aj legendárne fifko. Haha, čus. Dneska to bolo epično, dneska to bolo úplne, že rozvíjak, rozoberák, šrobovák, F9.